Mahatma Gandhi bol veľkou osobnosťou v histórii Indie. Vybojoval nezávislosť Indie od Anglicka. Gandhiho politické zmýšľanie späté s praktizovaním hinduistického náboženstva malo radikálny, priam revolučný vplyv na milióny jeho súčasníkov. Zaujímavé je, že Gandhi sa v jednom období svojho života zaoberal možnosťou, že sa stane kresťanom. Študoval sväté písmo. Bol uchvatený Ježišovým životom a učením. No napriek tomu sa kresťanom nikdy nestal. Životopisci sa shodujú, že hlavným dôvodom Gandhiho odmietnutia kresťanstva bol rozpor medzi Ježišovým učením a praktickým životom jeho následovníkov. Vychádzajúc z rôznych Gandhiho komentárov a postrehov, to tvrdia všetci tí, ktorí študujú jeho život. Napríklad na návštevu bohoslúžie počas pobytu v Juhoafrickej republike Gandhi spomínal takto. Spoločenstvo rozhodne nepôsobilo dojmom stretnutia zbožných ľudí. Podľa mňa išlo o stretnutie svetsky zmýšľajúcich ľudí, ktorí do chrámu prišli buď zo zvyku, ale bol len preto, že to patrilo k spoločenskému bontónu. Nenašiel som nič, čo by prečilo hodnoty, ktoré mi sprostredkováva hinduizmus. Osobne si myslím, že tieto dôvody nie sú dostačujúce, ak človek dôkladne pozná učenie Evanjelia. Centrom Evanjelia a viery je predsa zachráňujúca láska Božieho Syna a vzťah k nemu. Na druhej strane však musíme uznať, že náboženská povrchnosť je mnohokrát bariérou, ktorá mnohým zabraňuje tomu stretnutiu sa s Kristom. Svätý apoštol Pavol to prizvukuje vo svojom liste Rimanom, keď hovorí, lebo pre vás sa pohania rúhajú Božiemu menu. Pamätajme, že naše skutky i naše slova ohlasujú všetkým, kto sme a v čo v skutočnosti veríme.